Ďakujem veľmi pekne, Patrik, takže ja som tu dnes na hambe, lebo ja sa za to slajdu neschovám a budem sa snažiť tú debatu dneska viesť a moderovať. Naozaj sa chcem poďakovať vám všetkým, že ste prišli, je to tu dnes veľmi príjemné a útulné. Naposledy, keď sme boli v Tábačke niekedy v februári, tak nám tu hučal taký ohrievač veľký a bola tu strašná zima a bolo tu tak no, maximálne do 20 ľudí a nemal som úplne z toho prostredia taký najlepší pocit. Dneska je to miliónkrát lepšie a teda už sa teším na to, keď o tých 18 dní sa to tu spustí. Som videl tú tabulu, kde sa to odpočítava, takže tá ďalšia debata naozaj tu už bude predpokladám, že veľkolepá, ale toto je super, takže ďakujem, že aj napriek tomu počasu ste tu. A chcem sa na úvod poďakovať, ešte je to taká povinná jazda, ale naozaj úprimne sa chcem poďakovať zástupeň Európskej komisie, kolegyňam, kolegom z SFP a z ad hoc, že tu môžeme byť. No a poďme už k samotnej téme. Dnes máme tému, či tajné služby ohrozujú naše súkromie. Ten výber tej témy myslím si, že nie úplne náhodný, súvisí trošku aj s tým slovenským kontextom, keď dnes máme v parlamente návrh na nové usporiadanie tajných služieb, ak to tak poviem. Ale samozrejme je to aj taká širšia otázka, ktorá súvisí s celkovým kontextom toho, ako dnes fungujeme vo svete, ako dnes fungujeme z hľadiska výmeny informácií a akým hrozbám čelíme, najmä v ostatných 10-15 rokoch. Takže sú tam aj globálne otázky a sú tam aj veľmi konkrétne slovenské otázky. Ja som veľmi rád, že tu máme dnes veľmi kompetentné zastúpenie. Začnem od mojej vzdialenej pravici. Máme tu profesora Miroslava Kelemena. Vítajte. Ktorý by ma opravil, keby som povedal, že je Košičan, ale môžem povedať, hádam, že je skoro Košičan, lebo už dlhodobo žije a pôsobí v Košiciach. A momentálne ako rektor Vysokej školy bezpečnostného manažerstva, kde vychováva ľudí, mladých ľudí, a hlavne v oblasti bezpečnostného vzdelávania. Mali sme o tom takú menšiu debatu dnes na ceste sem, že čo vlastne tá škola robí. A celkom som prekvapený, že je to skutočne úctihodný počet študentov, 2000, ktorý tam študuje, otázky bezpečnosti, takže naozaj v tej téme je doma a dlhodobo pôsobil aj ako profesionál, vojak, človek na ministerstve obrany a vyštudovaný letec, takže teším sa na debatu. A po mojej bližšej pravici je Martin Dubeci, ktorý vedie výskum v občianskom združení Alfa, takisto sa pohybuje na takomto rozhraní politiky a verejného priestoru toho širšieho, kedy viedol volebnú kampaň Rada Procházku v prezidentských voľbách. A dnes sa venuje mimo iného aj otázkam bezpečnosti. Martin je jeden zo spoluautorov hromadnej pripomienky práve k tomu návrhu zákona o tajných službách a takisto zažil na vlastnej koži debatu internú so zástupcami Slovenskej informačnej služby, možno sa k tomu dostaneme, ako tá debata prebiehala a čo bolo jej výsledkom. Ale každopádne aj vďaka Martinovi si dovolím tvrdiť, že ten verejný priestor a práve tá diskusia o tej otázke vzťahu súkromia a bezpečnosti sa trošku otvorila aj na Slovensku, keďže je to taká relatívne nová téma. Možno ešte na úvod, páni, kým dojdeme k tej samotnej podstate, jedna poznámka a potom jedno také zahrievacie štartovné kolo. Tá poznámka je, snažím sa sem dostať ešte aj tretieho zástupcu, niekoho z vládnych alebo poslaneckých kruhov. Oslovali sme viacerých poslancov Smeru, dokonca aj tých košických, ale z rôznych, musím povedať, že objektívnych dôvodov sa ospravedlnili. Takže nemáme tu nikoho z tejto skupiny, ale každopádne sme sa o to usilovali a možno niekedy na budúce. A Taký ten zahrievací úvod si dáme tuto na videjku práve k tejto téme, ktorá je aktuálna na Slovensku, ale už dlhší čas je horúca najmä mimo nás a v Spojených štátoch amerických. My sme mali podobnú diskusiu v Bratislave nie tak dávno a premietli sme tam na úvod jedno videjko, kde je útržok rozhovoru s pánom Snowdenom, ktorý z časti takisto bol človekom, ktorý sa postaral o to, že tá debata o zdieľaní informácií a o moci a právomociach tajných služieb je natoľko verejná, ako je dnes. A práve tento útržok si pozrieme, aby sme sa trošku navnadili na tú nulotu vzťahu súkromia a bezpečnosti. Takže poprosím vás, aby ste to spustili. Prosím.
Did you do this to solve a problem? I did this to give the American people a chance to decide for themselves the kind of government they want to have. That is a conversation that I think the American people deserve to decide. Oh, there's no doubt it is a critical conversation, but is it a conversation that we have the capacity to have? Because it's so complicated, we don't fundamentally understand it. It is a challenging conversation. I mean, it's difficult for most people to even conceptualize. The problem is, the internet is massively complex and so much of it is invisible. Service providers, technicians, engineers, the phone... Okay, let me stop you right there, Edward, because this is the whole problem. Right. This is the whole problem. I glaze over because it's like the IT guy comes into your office and you go, oh, shit. In fairness... Oh, shit. Don't teach me anything. I don't want to learn. You smell like canned soup. It's a real challenge to figure out how do we communicate things that require sort of years and years of technical understanding and compress that into seconds of speech. So I'm sympathetic to the problem there. But the thing is, everything you did only matters if we have this conversation properly. So let me help you out there. You mentioned in an interview that the NSA was passing around naked photos of people. Yeah, this is something where it's not actually seen as a big deal in the culture of NSA because you see naked pictures all of the time. That terrifies people. Because when we ask people about that, this is the response you get. The government should not be able to look at dick pictures. If the government was looking at a picture of Gordon's penis, I definitely feel it would be an invasion of my privacy. Yes, if the government was looking at pictures of my penis, that would upset me. They should never, ever, the U.S. government have a picture of my dick. If my husband sent me a picture of his penis and the government could access it, I would want that program to be shut down. I would want the dick pic program changed. I would also want the dick pic program changed. If the program could change, I would want it to be tweaked. I would want it to have clear and transparent laws that we knew about and that were communicated to us to understand what they were being used for or why they were being kept. Do you think that program exists? I don't think that program exists at all. No. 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 If I had knowledge that the U.S. government had a picture of my dick, I would be very pissed off. Well, the good news is there's no program named the Dick Pic Program. The bad news is they are still collecting everybody's information, including your dick pics. What's the other wonder on that last guy having sent a dick pic recently? Takže to bolo na zahriatie. Ďakujem veľmi pekne Johnovi Oliverovi a týmto za to, že sme si mohli vypožičať túto časť jeho show spred niekoľkých týždňov, kedy išiel do Moskvy a nahral naživo tento rozhovor s pánom Snowdenom. A ospravedlňujem sa, že to bolo celé v angličtine, ale myslím, že viacerí ste zachytili tú pointu a myslím, že sa k nej dostaneme. V podstate boli tam minimálne také dve zaujímavé veci alebo roviny. Jedna bola, ako vôbec diskutovať o tom probléme tajných služieb, kontroly informácií, lebo strašne veľa z toho je veľmi technické a ťažko sa to približuje ľuďom, ťažko sa nejakým spôsobom vzbudzuje verejný záujem a ťažko nejakým spôsobom sa to priblíži k našej každodennosti. To, čo bolo zaujímavé, bol spôsob, ako samotný John Oliver sa snažil tú tému nadhodiť trošku odľahčenie, ale zároveň aj celkom vážne. Pokiaľ vláda má prístup k obrázkom, povedzme, vašich intimných častí, tak samozrejme sa vás to bezprostredne dotýka a ľudia zrazu spozorňujú, dokonca sú nahnevaní, veľmi silne nahnevaní. Pokiaľ by mali vedomo, že vláda naozaj disponuje takýmito informáciami a takýmito explicitnými obrázkami, tak je to niečo, čo ich dokáže významným spôsobom tých ľudí nejak posunúť a majú záujem vedieť, ako to napokon funguje. Takže to bol jeho spôsob, ako o tom diskutovať. Náš spôsob bude možno trošku iný, ale ani týmto otázkam sa nevyhneme a berte to ako inšpiráciu pre tie vaše.
Ale ja by som to naozaj tak vykopol aj tou samotnou témou, ktorú sme mali v názve tej dnešnej debaty. To znamená, je to tak, mali by sme sa báť, ohrozujú vlastne tie tajné služby u nás naše súkromie. Martin, skús ty na úvod, pretože si sa to témou zaoberal v tom slovenskom kontexte naozaj intenzívne a aj tak relatívne intimne, priamo v kontakte s tajnými službami. Takže aký máš pocit? Mali by sme sa báť, alebo čoho by sme sa mali báť vo vzťahu tým tajným službám? Ohrozujú, však je to inštitúcia, ktorá keď koná legálne v rámci nejakých zákonných mandátov, ktoré má od štátu, tak to súkromie naruší. Ale úprimne povedané, momentálne, keby si sa vás pýtal, že z ktorej strany sa bojím narušenia viac, alebo od koho sa bojím narušenia najviac, tak myslím, že niekto už to napísal aj na Facebook do toho eventu, že teda čo tí súkromní aktéri, tak kým ja som pred 3 týždňami sedel na ministerstve vnútra a v rámci rozprávového konania som sa rozprával s námestníkom riaditeľom kancelária, nejakým šéfom právneho oddelenia o tom, aké budú legálne pravidlá, aspoň sme mali nejakú diskusiu o tom, že ako budú fungovať, tak napríklad v prípade súkromných aktérov, pre jednotlivcov, ktorí momentálne majú prístup k technológiám, ktoré možno nie na, ako, určite nie takým rozsahom ako v prípade Spojených štátov, ale v nejakom veľmi lokalizovanom, cielenom rozsahu napríklad vášho bytu alebo vášho počítaču dokážu vaše súkromie narušiť veľmi jednoducho. Koho máš na mysli napríklad? Mňa veľmi zaujal taký notorický prípad, možno ste videli pred 3 týždňami, vznikol také, že konzervatívny výber, či tak sa to volá, od posledného krížiaka. A oni to vykopli takým fascinujúcim článkom, že zobrali drón, ktorý si kúpite za 400 eur na e-shope legálne a lietali okolo domu predsedu vlády. A čo mi prišlo, že wow, hej, že my sa tu bojíme nejak akože sísky a nejaké konšpirované organizácie, potom príde akože taký extravagantný mediálny projekt a pozerá sa do bytu predsedu vlády, hej, a nemáme na to legálny režim, nemáme na to, považujem to za dosť ako zásadné zlyhanie aj úradu na ochranu ústavných činiteľov, že niečo takéto sa môže stať v prípade predsedu vlády. Ja garantujem vám, že momentálne, keby niekto lieta okolo vášho paneláku, tak ja neviem, komu by som volal a čo by sa okolo toho mal robiť, hej. Takže že, tá diskusia o vzťahu občana a štátu je mimoriadne dôležitá, bavme sa o tom, ale potom zároveň nám ako na Slovensku neuniká na toto, nám unikajú akože úplne títo noví aktéri, ktorí sa do tejto hry dostávajú vďaka tomu, že tie technológie sa stavujú brutálne dostupnými na úrovni jednotlivca, takže tak by som. Čiže technológie sa vyvíjajú veľmi rýchlo a ten rámec pravidiel ako keby zaostal. A týka sa to teda nielen štátu a tajných služieb, ale týka sa to v podstate toho vzťahu človek a súkromné spoločnosti, alebo ten kapitalizmus ako taký, keď to tak nazvem doširoka, trh. A chýba tam regulácia. Dobre, dostaneme sa k tomu, že tá otázka je, že regulovať asi áno, potom je otázka, že kto by to mal robiť, kto by mal na to dohliadať a z aktej úrovne. Pán Kelemen, poprosím vás o taký úvodný vstup k tej samotnej téme. Mali by sme sa báť tajných služieb. Vy ste pôsobili aj na ministerstve obrany svojho času, takže máte aj nejakú osobnú skúsenosť s tým, ako takéto služby fungujú. A samozrejme aj ako občan, ktorý dnes, povedzme, vzdeláva ľudí, ktorí sú, ja neviem, budúci policajti, ľudia, ktorí v týchto zložkách možno budú aj v nejakej forme pôsobiť. Takže opäť, nech sa páči. V každom prípade chcem povedať, že tej spravodajskej komunity v prvom kroku sa musím zastať, pretože bezprostredne otázka nestojí tak, či nás ohrozujú. Ide o bezpečnostný, povedzme, zbor alebo nejakú zložku, ktorá a priori nie je tu, aby ohrozovala občana. V každom prípade ale som rád, že o takejto vážnej téme, o takejto vážnej agende konečne verejnosť po 22 rokoch aj verejne diskutuje. Myslím si, že toto možno aj prekvapilo tú bezpečnostnú komunitu, že taký záujem napríklad pripravovaný zákon o spravodajských službách vyvolal a takmer 300 pripomienok, ktoré prišlo, tak skutočne preukázalo záujem aj laickej verejnosti, nielen tej odbornej komunity, mať verejnú diskusiu v úvodzovkách o tajných veciach. Vo svojej podstate teda nie je to bezprostredná hrozba. To, čo ale určite je dôležité, že daňový poplatník
určite chce vedieť a má právo, že aký je zámer predkladateľa takéhoto návrhu, čo týmito paragrafovým znením má na mysli, ako to v reálnej praxi má fungovať. Jednak z toho dôvodu, aby ten občan naozaj sa nemusel báť, a na druhej strane, aby občan, keď to pochopí, bude lepšie znášať aj otázku finančného zabezpečenia tejto vážnej úlohy, ako je ochrana a zaistenie chránených záujmov štátu. Lebo toto je hlavné poslanie tých spravodajských služieb, aby napomáhali identifikovať, analyzovať a hodnotiť určité signály, ktoré môžu mať potenciál poškodiť chránený záujem. Štát musí povedať, čo považuje za chránený záujem, a preto má aj určité nástroje, štátne orgány, inštitúcie, ktoré sa o to starajú. To, čo ale vidím ako hrozbu, je, my sme vlastne sami pre seba najväčšou hrozbou, čo sa týka vo vzťahu k informáciám. Pretože treba povedať, z hľadiska vzťahu občana k informáciám, že taký prvý informačný sektor je ten váš privátny. My sme nositeľia nejakého údaju, ktorého proste, ktorý my niekedy dobrovoľne, bezhlavo, nie premyslene, odovzdávame, zverejňujeme, posielame, a to nielen o sebe a svojich činnostiach, ale dokonca sme nositeľmi aj za iných. A toto je jedna z dôležitých vecí, ten privátny informačný sektor občana, že on sám dobrovoľne odovzdáva časť informácií, povedzme, problémovým osobám, neprevereným, alebo im zasiela inštitúciám informácie o sebe, ktoré proste môžu byť citlivé. Druhý, ten informačný sektor je verejný. A to sa týka verejnej správy, kde štátne orgány, inštitúcie pre výkon svojej činnosti vyžadujú informácie od občana a vo vzťahu k štátnej správe, samospráve, výkonu niektorých tých činností prinúti štát občana poskytnúť tie údaje. Tretí sektor, ktorý je, to je informačný sektor tretích osôb, ktoré ako keby ani nemali prečo o nás zbierať informácie. Ale keď si to premietneme na drobné, zamyslíme sa, keď vstúpite do banky, vstúpite do poisťovne, pozrite sa na zdravotné záznamy, to všetko sú informácie, ktoré sú privátne, sú o vás, vy ich poskytujete tretej strane. Potom si ani neuvedomíte, že s úsmevom príjmete zľavovú kartu v obchodnom reťazci a tento obchodný reťazec proste využíva tú elektronickú stopu, ktorú tam necháte. Tam si každý vie prečítať napríklad z vašich nákupných profilov a zvyklostí, že za určité obdobie často navštívujete lekáreň, určitý druh liekov indikuje určitú diagnózu a takto cielene vlastne poskytujete informácie o sebe a stávate sa pre verejnosť zraniteľným. To už ani nehovorím potom o takých sofistikovaných veciach, kedy proste niekto iný zadá detektívnej agentúre získať informácie o vás, kedy sa o vás bude zaujímať kriminálne prostredie, kedy proste investigatívny novinár zbiera informácie o vás a v neposlednom rade nebezpečné náboženstvá a sekty. Ale to som vás nechcel vystrašiť, ale toto je realita. Super, ďakujem za tie prvé vstupy. My sme naspal tú otázku položili tak provokatívne, ja sa absolútne stotožňujem s tým, že pokiaľ máme nejaké služby, na ktoré sa skladáme, tak v prvom rade tie služby nám mali slúžiť, to znamená aj tajné služby mali slúžiť nám, občanom. A myslím si, že takto to určite väčšinovo v spoločnosti vnímame. Ale vznikajú s tým určitým spôsobom spojené otázniky, ktoré sú čiastočne procesné a čiastočne sú aj obsahové. Asi sa v tom ďalšom kole dostaneme aj možno k tým hlavným výhradám k tomu zákonu a k tomu fungovaniu tých služieb. Ale máme tu už aj nejaké otázky od vás. Lukáš sa pýta na tie drony, ktoré Martin spomínal, že tu lietajú nad hlavami, že či existuje vôbec nejaká legislatíva na Slovensku, ktorá by postihovala tento problém. Myslím, že bolo zrejme celkom z toho, čo si povedal, že asi nie. Ale ja mám druhú otázku, ktorá s tým súvisí. Je vôbec toto niekde legislatívne podchytené a vedeli sa inšpirovať? Tak pokiaľ viem, tak v Európskej komisii teraz prebieha nejaká diskusia o nejakom základnom rámci toho, ako by sa riešilo, však to je v podstate letová prevádzka v zásade v Európskej únii. A potom je veľmi zaujímavá diskusia v Spojených štátoch, kde kongres prikázal úradu na kontrolu letectva na tej FAA,
prikázalo, že do konca roka musia prísť ako s regulačnými pravidlami pre dróny a tam už je to celkom konkrétne v zmysle toho, že kto môže riadiť tie nešťastné lietadlá a ako ďaleko môžu byť od osoby intravilán, extravilán a takéto záležitosti a potom aj tie aspekty súkromia a tak ďalej. Ale ja si myslím, že ako to už v tomto našom kapitalizme býva, veľa z týchto vecí hlavne podľa mňa na tej osi súkromia vyrieši trh tým, že bude vymýšľať riešenia, ktoré budú ako keby defenzívne spôsobilosti bežného človeka zvyšovať v tom, že ja neviem, už teraz existujú rušičky, ktoré si človek dá akože do zástrčky a ono to ruší všetky signály, Wi-Fi, Bluetooth a podobné veci, tak zrejme niečo takéto bude, ako vždy to takto bolo, že máš telekomunikačné odpočúvanie, potom boli spôsoby, ako to rušiť, alebo ako to kódovať a tak ďalej, tak skôr či neskôr to príde aj v tomto. Ale stále si myslím, že je dôležité, aby aj štát a exekutíva tlačila na to, aby sa táto diskusia začala, nemôže byť akože neriadený bordel, aký je tu teraz, no. Jasné. Jedna z ďalších vecí, a to sa pýta Lubomír Nagajda, mám tam viacero otázok, ale jedna sa týka tých technológií. Vy ste tu už spomínali obidvaja, že vlastne technológie je niečo, čo je ďaleko pred tým legislatívnym a regulačným rámcom. A otázka, ktorá s tým súvisí, je, že nakoľko by sme tie technológie mali považovať za trhovú komoditu. To znamená, konkrétne sa pýtajú možno ospravedlniť podporovanie firiem, ktoré dodávajú software diktátorom a obmedzujú základné práva a slobody len kvôli sledovaniu občanov. Čiže nakoľko tie technológie, ktoré sú sofistikované a využívajú aj naše tajné služby, by mali byť predmetom istej ochrany v mene povedzme princípov národnej bezpečnosti alebo nejakých iných hodnôt, alebo je to trhová komodita. Inými slovami, ako to funguje dnes? Možno začneme tým. A čo by sme mali robiť? Čiže je to taká aj praktická, aj normatívna otázka. Nie, Martin, poďme pokračuj ty a potom by sme to posunuli ďalej. No, pokiaľ však existuje právny režim na tzv. Technológie dvojitého využitia, to znamená, že však sú technológie, ktoré majú civilné a zároveň nejaké vojenské využitie, motory do lietadiel a tak, však to sa dá k tomu pripojiť raketa, už to strieľa. Ministerstvo hospodárstva má na to odbor, ktorý to schvaľuje v spolupráci s osiskou a s policajtmi a tak ďalej. Ak sa zákonodárca rozhodne, že máme sofistikované technológie, ktoré vznikajú na Slovensku, čo mimochodom máme, však tu máme softverové firmy, ktoré robia veľmi zaujímavé veci. Ak sa rozhodne, že toto je niečo, a zrejme tu by bolo ako celoeurópske rozhodnutie, niečo, čo musíme regulovať, čo asi už aj regulujeme kúsok s tými Rusmi, to budeš asi ty, Vlado, aj lepšie vedieť, tak sa rozhodne jednoducho to predávať nebudeme. A myslím si, že by to tak aj malo byť. Konkrétne však v Spojených štátoch bola veľmi dlho diskusia o tých drónoch a o tom, že či oni tieto technológie budú predávať do iných krajín a bolo to, oni majú niekoľko rokov mali mimoriadnu technologickú výhodu, ktorú si držali, potom si akože sami začali vyvíjať niektoré krajiny vlastne ako opajcované alternatívy, teraz to začali predávať. Takže to je kombinácia vlastného vývoja tých krajín, nejakých hospodárskych ziskov a tak ďalej, ale určite to podstatné na tom celé je to, že keď sa bavíme, tak ako sa bavíme o regulácii zbraní, železa, ktoré buchuria strieľa, tak zrejme je úplne normálne, aby sme sa začali baviť aj o regulácii softveru, ktorý môže narúšať kritickú infraštruktúru inej krajiny. Však Spojené štáty a Izrael si vyvinuli vírus, malware, ktorý nechal všetkých na pokoji, akurát išiel svetom a skončil v centrifugách v Iráne, ktoré prestali fungovať zrazu. Hej, no, to je zbraň. Aj tá zbraň, ktorá akurát akože, robí menej škody na ostatku, tak zrejme by mala byť regulovaná. A v podstate sme otvorili celú takú tému kybernetické bezpečnosti a čiastočne aj informačnej bezpečnosti. A skúsme sa vrátiť naspäť a sa nebránim tej debate o tej kybernetike, sú tu živé otázky, takže chcem, aby sme na ne reagovali. Ale vráťme sa ešte k tej informačnej bezpečnosti a skúsme učiniť zadosť aj tej slovenskej diskusii o tajných službách a vôbec o fungovaní tej kontroly informácií, najmä vo vzťahu k štátu. Čiže kde sme dnes s tými tajnými službami a nejakom nastavení jednak vo vzťahu k tým bezpečnostným výzvam, ktoré máme, vrátane kybernetické a informačné bezpečnosti, a jednak vo vzťahu k tomu problému súkromie a
občana a bezpečnosť štátu. To sú, myslím, že také dve naozaj veľké témy. Začneme možno ten občan a štát. A dám ti opäť slovo, Martin, pretože si bol pri tej pripomienke, skús toho tvojho pohľadu z tej debaty a potom to posunieme ďalej do takého širšieho rámca vôbec k tomu fungovaniu tých tajných služieb na Slovensku, čo si myslím, že je zase viac aj parketa pána Kalamena. Takže o čom bola tá pripomienka zase, nie? No, ten zákon, ktorý platí v súčasnosti, je v zásade 20 rokov starý a 20 rokov staré zákony, špeciálne v takom prostredí, ako sú spravodajské služby, väčšinou ako už nie sú zrelé a tak. Že ten zákon bol potrebný, len tak bizarné na tom celom procese bolo to, že vlastne ja som pracoval pred 3 rokmi v Kancelárii Národnej rady, tam som bol v takej pracovnej skupine, ktorá ho pripomienkovala, potom sa 3 roky nič nedialo a potom sa zrazu ten zákon vynoril z niekade, alebo akože veľmi cynicky povedané, v Paríži boli teroristické útoky, ktoré si pamätáte, potom si niekto povedal, že to je dobrá marketingová príležitosť, prečo povedať, že teraz potrebujeme nový zákon. Tak ten nový zákon nie je až taký nový, no tak 3 roky má, hej, ten draft. Čo boli tam problémy? Tak najviac asi skákali ľudia, ktorí pracujú okolo IT, lebo služba si chcela vybiť právo na v zásade príkaz na spoluprácu. To znamená, že nejaký informatik by mal povinnosť spravodajskej službe bez súdneho rozkazu, to znamená rozhodnutie zrejme riaditeľa umožniť prístup do toho systému. A druhá vec, ktorá tam bola, je taký obskúrny prenesenie do zákona takého obskúrneho nariadenia, ktoré platí od roku 2001, ktoré tvrdí, že nariadenia vlády, že ak máte nejaké šifrovacie zariadenie, čo máte všetci tu v tejto miestnosti, alebo máte zrejme WhatsApp alebo niečo podobné, a že by ste mali odovzdávať vzorku toho zariadenia vláde, aby mala prístup do toho systému. No, nevykonateľné a také zvláštne. A to boli dve veci, ktoré nakoniec to vypadli, respektíve boli naviazané na súdne rozhodnutie, o čom by sme sa potom mohli neskôr baviť o tých súdcoch, lebo to je tiež podstatná vec. Bolo tam potom taká veľmi ďalšia zvláštna vec, čo ste možno zachytili, to, aby predseda vlády sám, doteraz to bola Rada bezpečnosti štátu, mohol dávať priame príkazy. To bolo formulované takým veľmi zvláštnym spôsobom, kým doteraz ako keby mal platiť taký odstup medzi tou službou a politikmi. To znamená, že oni povedia, že venujte sa teroristom, korupcii a neviem čomu, ale akože nebudú hovoriť, akože čo presne každý týždeň má robiť, tak tam malo byť vybité nejaké právo predsedu vlády prikázať, že má byť nejaká ako operácia alebo spravodajské bezpečnostné opatrenie, to nazvali. Nikto nevedel, čo to je, nikde v slovenskom práve to nemá žiadnu oporu. A to väčšinou pri zákone o spravodajskej službe nechcete byť v situácii, keď neviete, čo nejaká fráza znamená. To tiež to vypadlo, bude to robiť vláda, bude to také akože štandardnejšie a tak. A potom tam podľa mňa to, čo ako moja srdcovka v tom celom bola tá neexistencia reálnej kontroly, totiž my formálne máme nejakú kontrolu tej spravodajskej služby, ale keď sa človek pozrie pod povrch fungovania toho výboru, ktorý máme v parlamente, teda máme tú parlamentnú kontrolu z rôznych dôvodov, tradičných, netradičných, tak zistí, že reálne to, na čo ten výbor je, a to je, aby kontroloval efektivitu, teda to, či tá služba robí to, čo má, to, či porušuje ľudské práva, alebo teda právny poriadok Slovenskej republiky, alebo to, či efektívne míňa svoje finančné prostriedky, tak to reálne človek v súčasnosti, ktorý sedí v tom výbore, a to vám povie teda väčšina poslancov tých kontrolných výborov, to nevedia robiť. V kombinácii s tým, že najvyšší kontrolný úrad sa nevie reálne pozrieť ani do rozpočet spravodajskej služby a vojenského spravodajstva je časť verejných financií, jediná časť verejných financií, kde neexistuje žiadna mimoinštitucionálna kontrola. To bol ďalší problém, ktorom sme sa venovali, mohli by sme ísť a tak ďalej. A v zásade vo väčšine týchto oblastí nastal nejaký konštruktívny posun, okrem tej parlamentnej kontroly, kde si oni povedali, že to má vyriešiť parlament sám, teda keď to príde do parlamentu. Ja len doplním, že pripomienkovanie toho zákona prebehlo, ale nie ešte v parlamente, to znamená, že ešte vláda ho neschválila, ešte ho neposlala do Národnej rady, lebo 95% pripomienok síce schválili z tých 300, ale potom asi niekto urobil to konsolidované znenie a pozrel sa na to, že čo mu tam ostalo, možno bol prekvapený z toho, že možno to nie je celkom výsledok, ktorý čakal, takže momentálne aj tak sa čaká na to, čo sa stane. Ale každopádne
nie je to nič neštandardné, ja si nemyslím, že to je nejaká zásadná obrovská konšpirácia, je to diskusia, ktorú má mať každá spoločnosť, každý kraj, každá občianska komunita a je na nej, aby vytvorila protiváhu štátu a bezpečnostnému sektoru, ktorý prirodzene zo svojej povahy má pocit, že musí byť silnejší a expanzívnejší, lebo však to je primárna úloha, potom tu bude druhá strana, ktorá sa bude viacej starať možno o tú kontrolu a efektivitu a tak ďalej. A je to diskusia, ktorú musíme mať a na konci z nej hádam niečo dobre vypadne. No. Díky. Ja som predbehol trošku dobu, keď som povedal, že je to v parlamente. Je to pred bránami parlamentu a uvidíme, či tie brány prekročí. Takže to je ešte s otázkou. Pán Klement, vy ste boli možno na tej druhej strane toho aj občianskeho brehu, keď ste fungovali ešte na ministerstve obrany a vlastne v istom zmysle ste aj využívali vo svojej práci služby, ktoré poskytujú aj naše tajné služby, a hovorím schválne tajné služby, lebo ich je viacero, toto nie je len Slovenská informačná služba, máme aj vojenské spravodajstvo a máme ďalších aktérov. Takže spýtam sa vás možno také dve veci. Ono, tie tajné služby sú aj z povahy naozaj tajné, že ťažko o nich diskutovať a ťažko zdieľať to, čo robia, pretože je to tajné a musíme zostať tajné. Ale každopádne skúsme si predstaviť svet, že by sme existovali bez tých tajných služieb, čo by nám tu chýbalo, na čo vlastne slúžia kvázi pre tú každodennú prácu verejných inštitúcií, ministerstiev. To je jedna otázka. A druhá, tá súvisí s tou spoluprácou. My tu máme už otázku od Mareka Engela, ktorý sa pýta, do akým rýz dielajú jednotlivé krajiny Európskej únie spravodajské informácie. To je taká širšia vec a môžeme sa aj k tejto dostať. Ale mňa by zaujímalo ešte, aby sme zobrali ten vnútroslovenský rozmer. To znamená, aká komunikácia a spolupráca je tu medzi tou v úvodzovkách bezpečnostnou komunitou, ktorá sa zaoberá práve zhromažďovaním a vyhodnocovaním tých citlivých informácií v prospech, povedzme, štátu ako takého. Čiže skúste tieto dve veci, prípadne reagovať na to, čo povedal Martin predtým, keďže mal dlhšie slovo, takže nech sa páči. V každom prípade tá spravodajská komunita pracuje systematicky a plánovito, ide o poznávaciu, veľmi špecifickú poznávaciu činnosť. Nie je to dané tým, že by ráno tie spravodajské pracovníci zisťovali, že tak čo dnes budeme robiť. V každom prípade majú zo zákona stanovenú úlohu a musia bdieť nad bezpečnostnými otázkami štátu a vlastne ten hlavný výkon ich činnosti je naozaj zameraný na ten monitoring a sledovanie a ako náhle zachytia signály, ktoré sú relevantné k otázkam bezpečnostným, tak v týchto prípadoch dohľadajú ďalšie údaje, zbierajú, triedia, hodnotia, analyzujú, archivujú a samozrejme distribujú. Na začiatku toho celého spravodajského procesu je ale nejaký zadávateľ. To znamená, na konci toho spravodajského cyklu musí byť určitý produkt, tým je tá spravodajská informácia a musí byť tomu dodávateľovi takto doručená a spravodajský cyklus sa musí vyhodnotiť aj pre skvalitenie celého toho procesu. V každom prípade tá spravodajská komunita, naozaj nehovoríme len o Slovenskej informačnej službe a nehovoríme len o vojenskom spravodajstve. Treba povedať, že to, čo náš občan, čo aj ja, proste možno až tak do takej hĺbky nevnímam a trápim sa, čo vlastne štát, akými spôsobmi, nástrojmi zbiera informácie o mne. A v každom prípade treba povedať, že sú to aj iné zložky v Slovenskej republike, ktoré majú oprávnenie a využívajú operatívnu a spravodajskú činnosť, využívajú vlastne organizačno-technické určité nástroje, ako aj informačno-technické prostriedky a možno, že nie sú pre toho občana, pre ten každodenný život taký viditeľný. Ale v každom prípade je určite dôležité, aby sme vedeli, že tak ako Slovenská informačná služba, takisto policajný zbor, takisto vo vnútri rezortu obrany, nielen vojenské spravodajstvo, máme tu aj finančnú správu, áno, kde proste obrazne povedané naozaj tie oči a uši štátu sú
Otázka je, do akej miery je zákonné, do akej miery je to v súlade teda s právnymi normami Slovenskej republiky, ako je dodržaný princíp ústavnosti pri činnosti spravodajskej komunity, že princíp ústavnosti mám na mysli články 2, 21, 22, dotýkajúce sa práve ochrany ľudských práv a slobod, ktoré vyplývajú z listiny základných práv a slobod. Potom je to princíp zákonnosti. Žiadny štátny orgán nemá výnimku, že môže porušovať zákony. Takže v tomto prípade to platí aj pri spravodajskej činnosti. A takisto je to aj princíp, že dohovory sa musia dodržiavať. To znamená, podľa článku 2 Charty OSN, Slovenská republika je subjektom medzinárodného práva a musí dbať o dodržiavanie medzinárodných zmluvných záväzkov. V tomto prípade tá spravodajská komunita, keď získa určitý údaj, ktorý má ten bezpečnostný charakter, bude sa dotýkať konkrétneho subjektu, konkrétnej osoby, tak má mechanizmy na to, aby si zistila o tejto osobe ďalšie a obohatila svoje poznatky, aby vedela relevantne vyhodnotiť a dať si odpoveď na otázku bezpečnostného charakteru, či vy ste rizikom, alebo nie ste rizikom. A keď áno, celá tá schéma sa proste rozvíja ďalej, aby sa zisťovalo, do akej miery proste je, aká je úroveň toho bezpečnostného rizika a tak ďalej a tak ďalej. V každom prípade je tu určite aj otázka dodržiavanie zásady spravodajskej profesionality. To znamená, ide o objektívnosť údajov, ide o včasnosť, pretože viete, ten zadávateľ vlastne požaduje tú spravodajskú informáciu, ale tá nie je proste časovo nelimitovaná nejaká bezbrehá. Má význam v danom momente. Na druhej strane verejnosť sa musí o tejto otázky zaujímať aj z toho dôvodu, pretože žijeme v prostredí, kedy informácia sa stala tovarom. A preto sa o to musíme zaujímať. Pretože sú osoby, sú štátne aj neštátne inštitúcie a aktéry, ktorí proste s tou informáciou potom obchodujú. A toto je ďalší veľmi významný a zároveň aj pre štát, pre spoločnosť, sú to bezpečnostné rizika, nad ktorými musí bdieť tá spravodajská komunita. Martin, prípadne reakcia, ale ja som rád, že sme otvorili na konci, alebo že ste otvorili jednak trošku poodkryli takéto okienko, ako sa dá v rámci istých pravidiel do toho, že čo vlastne tie spravodajské služby robia, na čo ich máme. Myslím, že to je veľmi dôležité. Ale takisto ste nakreslili tie rizika, povedzme obchod s tou informáciou. Máme tu jednu otázku do okolností, že a tá už aj zmizla, ale bola tu. A môže si môj zamestnávateľ zistiť o mne, aké stránky často navštevujem. To je napríklad taká citlivá vec, teraz keď sa bavíme o tom, čo môže štát, či to môže aj zamestnávateľ. To sú presne tie veci, ktoré ľudí zaujíma, že vlastne do akej miery môžem bezpečne si prezerať veci, ktoré možno by som nechcel úplne zdieľať so všetkými. A kto všetko to môže vedieť, prípadne zneužiť tú informáciu, posunúť ďalej. Takže to je otázka možno na obok z vás, opäť sa to týka aj tej bezpečnosti, ale aj fungovania tých služieb. A potom skúsme to posunúť aj do tej roviny možno to spojíme s tou otázkou, ktorá tu bola o tej SIS-ke. Áno, tej samotnej dôvery, pretože jedna z vecí, ktorá samozrejme je veľmi dôležitá, aby toto fungovalo ako nejaký systém, na ktorý sa máme spoľahnúť, je profesionalita tej služby, ale aj nejaká verejná dôvera voči tej službe. My tu máme veľmi historicky skúsenosť, ktorá tú dôveru narušila svojho času v 90. rokoch Mečnerova vláda a vôbec otázka postavenia tajných služieb a ich úlohy pri ochrane štátu a štátnych záujmov. Čiže vnímate aj túto debatu, povedzme, ako nejaký posun v budovaní dôvery, alebo naopak zmenilo sa niečo za tie ostatných 15 rokov? Čiže dve veci. Čo kto môže zistiť o mne, o vás, z hľadiska toho, ako narábame s internetom?
A druhá vec je, akú dôveru ja dnes môžem mať vo vzťahu k tým tajným službám, pretože sám ste povedali, áno, máme nejaký rámec, máme nejaké zákony, máme nejaké princípy. Funguje to tak naozaj? Ja som od prírody optimista, takže proste ja začínam tak pozitívne. A musím povedať, že ja vsádzam na profesionalitu a tak ako som vlastne môj predchádzajúci vstup končil tým, že v tej spravodajskej činnosti ide aj o zásady spravodajskej profesionality, tak verím, že drvivá väčšina tých príslušníkov proste takto aj koná bezprostrednej svojej práce. Treba povedať, že z hľadiska zdrojov informácií, tak ako sú vnútorné a vonkajšie zdroje o nás, áno, takisto sú proste utajované a neutajované informácie o nás, tak existujú určité, by som povedal, zdroje, ktoré sa využívajú pre získanie, zber a zhromažďovanie takýchto údajov. A dá sa povedať, že tým kľúčovým, ktorý trápi toho občana, je práve tá, už som to spomínal, tá elektronická stopa. Ak zamestnanca trápi, že v pracovnej dobe na firemnom počítači si prezerá nejaké stránky, trápi ho, že či to vie ten majiteľ, či to vie proste ten šéf úradu. Viete, na druhú stranu, na druhej strane, ten, kto riadi tú organizačnú zložku, on aj zodpovedá na úseku bezpečnostnej politiky v tej firme, zodpovedá za to, že bude tá firma chránená. On si musí prirodzeným spôsobom, prostredníctvom pozve svojho administrátora, tak ako si chráni svoju sieť pred vonkajším atakom, musí si vytvoriť aj opačný mechanizmus. Musí sa chrániť a má na to niekoľko možností, aby zabránil napríklad šikovnému zamestnancovi informáciu, povedzme, z projektu, na ktorom pracujeme, na technickom riešení, čo sa tu trápime už tretí rok, aby mi ešte cez ten firemný notebook poslal ku konkurencii. A úplne s úsmevom. Takže chcem ukázať aj ten druhý pohľad. Viete? Teraz nehovorím, že si ten zamestnávateľ pozeral nejaké nepovolené stránky. Bral som opäť tak pozitívne tie pracovné výsledky. Ale samozrejme, že niektorí majiteľia firiem sa môžu pýtať, akým spôsobom a ako dlho trávia čas moji zamestnanci v práci tým, že si prezerajú internetové stránky. A keby to bolo o tom, že veľmi pozorne sledujú trh, že veľmi pozorne sa snažia naštudovať nášho konkurenta, tak si zaslúžia aj voľno cez víkend. Ale hovoríme asi o nejakom inej činnosti v pracovnej dobe, ktorá je taká akože privátna a citlivá. Ale je pravda, že sme hovoríme o privátnej sfére, keď hovoríme o internete. Hovoríme o privátnej sfére, kde ja mám byť chránený, keď hovoríme v pracovnej dobe na firemnom počítači a tak ďalej. Čiže túto stránku ako prinášam trošku do diskusie. Mm-hmm. Martin, tvoja reakcia? Asi už prejdem k tej druhej otázke, to vám prípadne, tej dôvere. Tej dôvere, dobre. Jasne. Ale čo sa týka tých zamestnancov, pokiaľ je to zamestnanec verejného sektoru, ktorý nebodaj robí s nejakými citlivými vecami, tak ja neviem, teda pán Kalman určite a Vlado, zrejme aj ty ste absolvovali proces, neviem, bezpečnostnej previerky, kde nie ide ani o ten internet, tak ja tam mám podpísaný revers, že Národný bezpečnostný úrad môže chodiť do mojej zdravotnej dokumentácie, to je niečo, čo asi je samozrejme, kebyže robím niekde na obrane alebo neviem, sískanie bodaj, tak je to podstatné, aby to štát vedel. No samozrejme podstatná otázka pri tých súkromných aktéroch, i keď ja myslím, že na Slovensku to je skôr otázka ochrany efektivity než nejakého duševného vlastníctva a majú to ošetrené, ale určite v zahraničí, takže tí z vás, ktorí majú alebo pracujú v bankách alebo konzultačných firmách, tak tam je veľký súkromný biznis ohľadom akože vyhodnocovania rizika, rizikového správania, čo je samozrejme a existuje. A podstatné podľa mňa opäť ako tak ako vo všetkom, že ako sa vyvíjajú technológie, vyvíjajú spôsoby ako spôsobiť škodu, tak my
to nezastavíme ani tú proliferáciu obranných, ani útočných ako keby zručnosti. Podstatné je to, aby tam bola nejaká regulácia, diskusia, aby tie pravidlá boli predvídateľné, očakávateľné, súdne preskúmateľné a tak ďalej. A to sa nedieje, pokiaľ nie sú pravidlá. Hej. Ja som OK s tým, že nie sú pravidlá na to, aby ma mohol monitorovať aj môj zamestnávateľ a nech s nimi môžem súhlasiť, nesúhlasiť a nech viem o nich. Prípadne kebyže ten zamestnávateľ prekročí nejakú hranicu, tak nech ho môžem zažalovať, alebo on mňa, hej. Ale jednoducho momentálne tieto pravidlá zrejme nemám jasne definované. Dobre, a teraz s tým služba. Ja si myslím, že na Slovensku bezpečnostný sektor má mnoho problémov, jedným z nich je to, že je absolútne veľmi zlý, teraz budem taký príkry, takzvanej verejnej diplomácie alebo vlastnej PR, hej, ako kým v iných štátoch je úplne bežné, že ministerstva obrany zahraničných vecí majú akože seniornú osobu na akože nejaké public affairs, public diplomacy, niečo podobné, tak na Slovensku naozaj v momente, kedy sa do tohto sektoru niekto začne montovať, a teda ja s tým mám nejakú osobnú skúsenosť, tak namiesto toho, aby proaktívne robili nejakú dobrú komunikačnú politiku, ktorá je bežná pri iných ministerstvách za tej či onej vlády, tak žiaľ tu veľmi reagujú slabšie. A čo je čudné, vzhľadom na to, že naozaj bezpečnostný sektor má tú históriu jednak od komunizmu cez Mečiara, cez kauzu Skupinka, cez kauzu Gorila, cez tunelovanie vojenského spravodajstva, ako naozaj nie je tam dosť problémov, ktoré by si možno pýtali nejaký proaktívnejší prístup. A tu bolo niečo napríklad, čo som sa na to v rozprvom konaní, kde tí ľudia, ako, to nebolo také, že to sú akože konšpirátori najväčšie, že by ma uniesli teraz niekam učiť, kebyže s nimi nie sú vlastne. To bol ako normálny príčetný štátny úradníci, ktorí akože mali nejaké svoje akože muchy a svoje záujmy a tak ďalej. Ale v momente, keď som im povedal, že uverejnite si tú smernicu o tom, ako nakladáte s osobnými údajmi, alebo nejaký fact sheet, si dajte na tú stránku tej SIS-ky, že pozrite sa, že ak SIS-ka sa náhodou dostane k osobným údajom vašim, hej, stane sa, tak to zničíme do 72 hodín, lebo taký je ten interný predpis, ktorý teraz tu dať do toho zákona. Ja neviem, že prvá, prečo toto je? Toto nedáte si na tú stránku a komunikujete voči tej verejnosti, alebo v prípade kontroly, v prípade financií a tak ďalej. Vojenské spravodajstvo nemá záujem ani zverejniť svoju výročnú správu, hej, akože kým SIS-ka dobrovoľne podľa toho, kto bol práve riaditeľom, zverejňoval aspoň výročnú správu, tak vojenské spravodajstvo, ktoré je konšpirované na úrovni ako pomaly Izraela v čase akože eskalácie nejakej vojnovej, tak títo páni nemajú to záujem, čo je akože škoda. Hej, a to naozaj búra a tú dôveru verejnosti. Ale posledná vec, prepáč, že ja by som nechcel, aby táto diskusia teraz akože sklzla do toho, že ja som tu za toho akože občianskeho aktivistu, ktorý chce akože slobodu a nechce kontrolu zo strany verejnosti. Moja nedôvera voči tajným službám, ja som nad tým cestou sem vo vlaku rozmýšľal, že čo ma trápi viacej, že či viacej narúšajú súkromie, alebo že či sú veci, o ktorých viem, tým, že sa tej téme venujem, ktoré nerobia dobre. A mne tie obidve veci trápia rovnako. To nie je len problém to, že oni by mi narúšali súkromie. Ako, ja vám garantujem, že spôsob, akým tá diskusia, ktorá je v Spojených štátoch pri Snowdenovi, že akože masívny zber údajov, ukladanie mailov, čítanie fotiek a obrázkov, to sa tu na Slovensku nemôže stať. Oni na to nemajú... Rozpočet NSA je 6-krát alebo 7-krát väčší ako rozpočet Slovenskej republiky ako celku. Na to, aby ste akože zbierali komplet akože dátovú prevádzku na Slovensku, by ste potrebovali akože 4 sklady, ktoré by zruinovali akože dve ministerstva. Akých rozpočtov nemajú na túto technickú spôsobilosť. Hej. A to, čo ma trápi, je to napríklad, že sa nevieme dohodnúť na tom, že v prípade krízovej situácie, kde budú ústavní činitelia notifikovaní o tom, aký bude ten proces, že či máme nejaké situačné centrum, alebo nemáme nejaké situačné centrum, ktoré riešime 10 rokov. Alebo to, že nie je jasné, že kto vlastne má v tomto štáte zodpovednosť za kybernetickú bezpečnosť, lebo sa na tom nevedia už 10 rokov dohodnúť. A to je teda moja úplne už akože obľúbená lahôdka, čo sa týka odpočúvania. To je niečo, čo minister vnútra v januári priznal, to je to, že súčasný systém odpočúvania, to je také pikoška, akože možno vám aj odľahne, súčasný akože štátny systém odpočúvania neumožňuje zber dátovej prevádzky. Akože v momente, ako vy si posielate, že MMS-ky, alebo posielate si maily, ako maily tak, že, ja neviem, na vol si to napíšete na Facebooku, tak ako to, že keď to ide cez ten systém, tak momentálne Slovenská republika nemá ako technickú spôsobilosť, lebo sme kúpili zlý systém, nevedia ho namontovať, neviem čo, to nevie zbierať. A mne to trápi rovnako zo strany ako keby toho, že ten štát má mať schopnosť zákonným, legálnym, predvídateľným spôsobom na základe rozhodnutia zákonného sudcu rozhodnúť o tom, že tieto informácie bude zbierať. Momentálne to nerobí a momentálne to ani, ako keby ani nikoho poriadne netrápilo, lebo však my tu všetko tak na Slovensku ako keby kúsok robíme, takže no tak
ako to ide samo. Jasné, dobre. Len to zhrniem veľmi stručne. Problém je v časti komunikácia. Veľa by urobila aj na komunikácia z hľadiska tej dôvery. A samozrejme problém vo vzťahu k tej dôvere je aj otázka toho výkonu alebo tej práce. Čo čiastočne súvisí aj so spôsobom, ako sú tie veci komunikované. A ja by som teda otvoril aj pre vás všetkých, sedíme tu už nejakých 45 minút, debatujeme, takže pokiaľ máte otázky, prípadne nejaký stručný komentár, budeme veľmi radi, aby ste to rozprúdili, takže porozmýšľajte, prihláste sa, ale kým budete mať šancu to rozmyslieť a prihlásiť sa, ešte by som rád možno zobral pár otázok, ktoré tu máme. Je tu zo pár vecí na FinFisher, neviem, či niekto sa to chce chytiť, či máte vôbec na to nejaký pohľad, alebo výskyt Slovenska v League of FinFisher. Chcete niekto na to reagovať, lebo je to, by som povedal, taká neveľmi adresná otázka, takže necháme to tak. A potom skúsme ešte dokončiť tému. Vy ste to už v podstate naštartli aj tú otázku, dôležitejšie je ochrana súkromia alebo ochrana zdravia, života, majetku a seba a aj svojho okolia. Myslím, že obidva ste povedali, že obidve sú dôležité a každé z nich treba nejakým spôsobom ošetriť. Ale prípadne, ak máte dovetok, nech sa páči. A potom by som otvoril rád ešte ten problém toho šifrovania. To znamená, aký je váš názor na tie aplikácie, ktoré ponúkajú šifrovanú anonymnú komunikáciu. Martin, ty si to už čiastočne spomínal s tým WhatsApp, prípadne ostatní. Čiže dve veci. Skúste váš taký sumerizujúci pohľad na ten vzťah, ochrana súkromia, ochrana bezpečnosti a potom to šifrovanie. Pán Kolo, nech sa páči. Ja by som možno tým aj niekoho motivoval, ale keď sa ako človek nad tým zamyslím, každý, kto nemá nekalý dôvod, nemá ani dôvod proste obávať sa zberu informácií v oprávnenom zákonnom prípade o sebe. Pracoval som 26 rokov v rezorte ministerstva obrany a do posledného dňa som pracoval v prostredí ako osoba s bezpečnostnou previerkou, najvyššou národnou bezpečnostnou previerkou a s tajnou bezpečnostnou previerkou NATO a Európskej únie. Myslím si, že nie to je problém, aby určitý štátny orgán, inštitúcia, ktorá má zapovinnosť dieť nad bezpečnosťou, lebo ja ako občan cez verejné financie, cez zvolených zástupcov v Národnej rade si to vyžadujem a takto upravujem aj zákonné normy, áno, tak ja vlastne očakávam túto verejnú službu občanovi, lebo tu na jednej strane vidím nezameniteľnú úlohu štátu, a to je zaistenie bezpečnosti štátu a bezpečia občana. Čiže ja toto očakám. Na druhej strane musím si byť vedomý toho, že toto ma niečo bude stáť. A teraz nemám na mysli hneď len peniaze. Áno, verejné financie budú aj o tom. Ale musím si byť vedomý toho, že určitý vstup do môjho blízkeho prostredia znamená v zákonných prípadoch znamená proste zber, vyhodnotenie, analýzu a proste odovzdanie takéto informácie o človeku. To, čo je, myslím si, dôležité vo vzťahu k bezpečnostným zborom, ozbrojeným bezpečnostným zborom je, aby sme vytvorili kvalitné prostredie z hľadiska právnych noriem, profesionálne prostredie pre prácu tej spravodajskej komunity, nestresovali ich pri každej výmene vlády, áno, aby proste mohli byť naozaj profesionálni, lojálni, bez toho, aby sa obávali, že raz za 4 roky sa nám zmenia riaditeľia, zmenia sa nám hneď štruktúry, zmenia sa nám proste podmienky, nastáva obrovský pohyb, ľudia prekračujú 2-3 úrovne riadenia, viete. Čiže ja si myslím, že zastabilizovať, skvalitniť prostredie pre ich prácu. Štandardne sa občan vôbec tým pádom nemusí obávať hrozby zo strany spravodajskej komunity. Niektorí asi vedia prečo, majú možno malú dušu. Ale tu vidím cestu a ďalší veľký balík je otázka nastavenia kontroly ich výkonu činnosti. Parlamentná kontrola, o ktorej
Martin rozprával, je jedna veľká problematika, ktorú sme mali možnosť vidieť, že určitý nemecký model, ktorý sa chce navodiť, hovorí, že poslanci Národnej rady, ktorí sú ochotní, prihlásili sa a chcú pracovať v osobitných výboroch, povedzme, v tejto oblasti, tak oni na seba až tak veľmi nemysleli, aby napríklad začali tým. Ja si pripravím 60-stranový formulár a požiadam o bezpečnostnú previerku. Ja, poslanec Národnej rady, ktorý chcem byť členom osobitného kontrolného výboru. Začnem od seba. Potom sa mi nemôže stať, že prídem na inštitúciu a zostane na návštevnej miestnosti z logických dôvodov. A nestačí vám ukazovať preukaz poslanca Národnej rady. Na druhej strane, ako novú vymysleli, že sa doplní tento výbor o odborníkov, o nejakých expertov z bezpečnostnej praxe, ale tam už nezabudli napísať, že tí musia mať bezpečnostnú previerku. Viete, pripadá mi to trošku také smiešne. Ak ja by som sa o tú prácu uchádzal, 26 rokov som žil s bezpečnostnou previerkou, už vlastne len vyťahnul môj spis v službe, vyťahnul môj spis, ale moji kolegovia, poslanci, nič, opäť nič. A chceme byť rovnocenní partneri pri parlamentnej kontrole spravodajskej služby. Martin. No, tá previerka, to je možno nie ani exekutívna otázka, skôr ústavnoprávna, tak ako v prípade tej diskusie o tom, že či sudcovia môžu mať, teda či by mali mať bezpečnostnú previerku, tak zrejme, keby niekto prikázal poslancom, ktorí sú ako ich legitimita spočíva z toho, že boli zvolení vo voľbách a teda majú právo sa účastovať na práci výborov a ten by to podmienil nejakým rozhodnutím exekutívy, že teda my vám dáme ešte štempel, že ty môžeš ísť do výboru, len keď si teda preverený exekutívou, tak nie som si istý, že čo by tá inštitúcia tu poníže by nepovedala, že to celkom nie je v poriadku, ale však to sa dá vyriešiť ústavným zákonom a tak ďalej. Len vravím, že tam sú ako keby, je tam toto pnutie v tom celom. Ale poďme teda diskutovať, aj teraz s vami budem nesúhlasiť pre chvíľu, pre tento moment. A samozrejme, že štát je platený na to, aby kontroloval bezpečnosť a chránil ústavný poriadok a nedokáže to zrejme robiť nikto iný. Ono to znie na papieri dobre a samozrejme, že určite vy a kopu našich spoločných známych to všetko robia s dobrým úmyslom. No problém treba pozrieť na ten systém ako celok, jednak to, že mali sme tu mnoho problémov a chaos, ktoré ostali nevyšetrené a v nejakej forme sa tam došlo k nejakému zlyhaniu. A tá oveľa podstatnejšia vec, a to je tu možno aj to, prečo ja a kolegovia sme išli do toho pripomienkovania toho zákona, je to, že tieto veci sú brutálne o detailoch. To, či funguje kontrola tajných služieb, sa dá vyriešiť zákonom, ale veľmi akože detailným rozmýšľaním nad tým, ako to funguje. Poviem príklad. Viete, všetci vám povedia, že odpočúvanie, ako bude napísané teraz v zákone, alebo príkaz na to, aby spravodajská služba prišla a prikázala vám, aby neviem, tu na šrobárke sa mohla hrabať v informačnom systéme, lebo majú podozrenie, že tam deti varia drogy, tak teraz by povedal služba, však budeme mať rozhodnutie zákonného sudcu, však akože čo boli tam dvaja ľudia a tak ďalej. Kolega Adam Valček z denníka SME, urobil taký výskum v Bratislave, že koľko teda sudcov robí rozhodnutie o tom, že o teda nasadení informačno-technických prostriedkov, či niečo, čo v súčasnosti tým, že sa tam presunú ešte ďalšie paragrafy, brutálne narastie. Tak v Bratislave, na krajskom súde, ktorému prináleží spravodajská služba, vojenské spravodajstvo, traja sudcovia, ktorí mimochodom okrem toho na trestnom úseku, toto je ich bokovka, oni inak rozhodujú, že vraždy a akože znásilnenie a podobné chuťovky, tak okrem toho traja robia 1300 rozhodnutí o odpočúvaní za rok, hej. Znamená, že viac ako jedno rozhodnutie denne na nich vychádza. No teraz ja dúfam, že to niekto spraví, naozaj to dúfam, lebo my sme teda urobili jednu vec, že sme poprosili ministra spravodlivosti, aby teda posilnil akože personálne stavy na tomto úseku, bo to je podstatné, ako aby tí ľudia naozaj mohli viesť nejakú diskusiu, ten sudca s tým právnikom, ktorý tam príde, aby to mohol preveriť a zamietnúť. A mimochodom tá úspešnosť, keď sa pozriete, toto je verejne dostupná informácia na stránke Národnej rady, kde sa zverejňujú štatistiky, úspešnosť je, že 99%, hej, že všetko tí sudcovia podpisujú. A čím menej tých sudcov dostáva tých rozhodnutí, tak tým viacej sú už v Žiline alebo v Košiciach, kde už chodia len policajti, tak už tá úspešnosť klesá, lebo ten nápor nie je taký veľký.
A teda sme poprosili ministra spravodlivosti, aby s týmto niečo spravil, či už aby vznikol tak ako v iných krajinách nejaký špecializovaný senát, ktorý sa venuje týmto veciam a tak ďalej. Lebo podľa mňa raz niekto pôjde na ústavný súd a povie, že to nebolo rozhodnutie zákonné, že ten súdca nebol zákonný, lebo efektívne nemohol urobiť to rozhodnutie tak, aby mohol vyhodnotiť všetky náležitosti toho rozhodnutia. A mimochodom už sú nálezy ústavného súdu, ktoré to v rôznych formách, keď sú najväčší špekulanti, keď na toto sa potom chytajú, že pozrite sa, ten sudca rozhodol na nejakých všeobecných dôvodoch, tým pádom to rozhodnutie nie je zákonné. A toto je ten detail, na ktorý si musíme dať pozor. Druhá vec, ten výbor, povieme, že tak máme parlamentný výbor, to kontroluje, majú ústavnú funkciu, tradíciu a tak ďalej. Dobre, no, viete, tí poslanci sú, akí sú, a teda často si z nich robíme srandu, ale keď by aj prišiel poslanec, ktorý akože reálne má záujem pracovať v tom výbore a pýtať sa veci a tak ďalej, tak jeho súčasné oprávnenia mu neumožňujú, aby komunikoval v zásade s hocikým v tej organizácii v spravodajskej službe, pokiaľ mu to teda ako blaženie pán riaditeľ nedovolí. Alebo napríklad to, čo je úplne bežné, však napríklad teraz by mali rozhodovať o sťažnostiach, normálne v tom zákone bolo, že ak sa bude občan sťažovať, tak ten výbor to má kontrolovať. No akorát ten výbor, to sú tí 12 poslanci alebo koľký ľudia, ktorí ako, ja neviem, či tá predstava v súčasnosti bola taká, že oni budú teraz v nejakej forme akože robiť tie úkony vyšetrovateľské, písať protokoly a zápisy, lebo ten zákon vôbec neráta s tým, čo je úplne bežné v iných krajinách, že tí poslanci alebo ten samotný výbor ako taký má nejaký personál, ktorí sú už tí profesionáli, ktorí sú bývalí spravodajskí zamestnanci alebo sú pridelení zamestnanci zo spravodajských služieb armády, ktorí im pomáhajú vykonávať ich ústavnú funkciu. Hej. A to nie je len, mimochodom, to nie je len vec kontrolného výboru, ale napríklad výboru pre nezlučiteľnosť funkcií a mandátovo imunitného, ktorý robí rozhodnutie o tom, či niekto v konflikte záujmov, akurát potom píšu akože dvaja asistenti tie rozhodnutia, ktoré nakoniec napadajú na ústavnom súde dobre zaplatení právnici protistrany, lebo jednoducho Národná rada si nevie zaplatiť ľudí na to, aby reálne vykonávala tú svoju ústavnú funkciu kontrolnú, ktorú jej ústavodarca venoval. Takže tak, to by som teda fakt upozoril na to, že ten diabol je v tých detailoch ukrytý. A v kapacitách teda, to, čo si naznačil, naozaj tie kapacity aj na tej kontrolnej úrovni, je len na tej výkonnej, sú problém. A vlastne aj pán Kelemen spomenul možno takú tú tretiu zložku, nejaká stabilita, ktorá súvisí s celým tým systémom. A pokiaľ si ho nejakým spôsobom nalinajkujeme, tak aby tam bol predpoklad toho, že to tak podobne bude fungovať napriek politickým zmenám. To je možno taký dovetok z tej debaty. A môžeme zostať ešte pri tajných službách, môžeme to posunúť viac do súkromnej sféry. Máme viacero otázok na slajdu. Nie ku všetkým sa dostaneme, to sa už vopred ospravedlňujem, ale snažíme sa priebežne naozaj položiť väčšinu z nich. Ale rád by som to otvoril, vás tu veľa. Čiže správame také kolo otázok alebo postrehov, nech sa páči. Hlasí sa niekto? Je to čisto dobrovoľné, čiže ja vyvolávať nikoho nebudem. Ak sa hlási, nikto nebude, pokračujeme ďalej, lebo otázok máme dosť. Ale nech sa páči tam vzadu. Pán. Ja som akože počúval sa tam celkom pekne rozprávať, ale jedna vec ma celkom zarazila, to je pohľad na to, že ja teda nič nerobím, ničoho sa nechcem povedať, ale to ste povedali na poslavi. A teda keď niekoho bolíme, neviem, napríklad momentálne je smer vo vláde, ale bez ohľadu na to, tak čakáme, že môže dozerať na naše dobro a na našu bezpečnosť. Čiže môžeme teraz všetci, čo sme tu, pokojne poslať poslancom smere svoje heslo na Facebook napríklad. Lebo sme si ich zvolili, lebo majú väčšinu v parlamente a chcú dozerať na naše dobro, tak poďme im poslať naše heslo. Ale akože na margo toho, že tá hláška, že nič neskrývam, ničoho sa nemám báť, je troška mimo toho, akože predsa len vy by ste asi svoje heslo neposlali. Skúste reagovať veľmi stručne. Vy mi podsúvate vlastne agendu, ktorú som nepovedal, pretože som vás upozornil na to, že prvý privátny informačný sektor, ktorom sa občan dopúšťa sám dobrovoľne hrubej chyby, je, že sám dobrovoľne poskytuje určité údaje a informácie aj tam, kde to netreba. Vy ste presne siahli po prvom informačnom sektore, privátnom. Nie, ja som iba hovoril, že proste vy najlepšie viete, akým spôsobom žijete, čo konáte, čo robíte, do čoho ste zapojení, nie ste zapojení a respektíve aj s kým sa stretávate, lebo aj to je dôležité. A ja som len myslel na to,
že vy keď s touto otázkou ste vysporiadaní, myslím si, že nemusíte sa obávať hrozby, vyslovene bezpečnostnej hrozby zo strany spravodajských služieb. Toto som tým myslel. Určite, verte mi, úplne inak sa to počúva, povedzme tomu pánovi vzadu, popíja vodu a patrí do kriminálneho podsvetia. On sa občas usmeje, ale párkrát sa veľmi, veľmi napije a verte mi, že on je trochu nepokojnejší než ste vy. A na to som myslel, viete? Verte mi, že on inak trošku vníma tú bezpečnostnú situáciu vo svojom prostredí, ale on sa neprihlási a nepovie, že či má poslať hesla. Nie, nie, netreba sa otáčať, dobre je to. Čiže to chcem povedať, že práve naopak, prosím, berte to ako osvetu, že ja vás prosím, buďte takí láskaví, myslite na to. Váš privátny informačný sektor, vy ste tí prví, neposkytujte informácie, neposielajte. Viete, poviem jednu pragmatickú vec. Žiadate o zamestnanie a hneď v prvom momente do prílohy dáte taký siahodlhý životopis, že až po babku v to. A ani dostanete poriadne odpoveď a neviete ani, ako bude naložené s týmito údajmi. Potom ste nešťastní, že niekto niekde inde používa informáciu o vás, potom vám niekto zavolá, že či vám môže ponúknuť ponožky z bambusu a premýšľate, ako je to možné. A to nie je konšpiratívna záležitosť. To nesúvisí s prácou spravodajských pracovníkov. Je to úplne, úplne v inom sektore. Takže to, čo som ale chcel povedať k tej naozaj kontrole je, že môj osobný názor je taký, že zase profesionálne, keď som poslanec Národnej rady, ja osobne premýšľam, do ktorého výboru chcem ísť pracovať. A chcem, idem pre poľnohospodárstvo. Je tak? A musia mi sedieť, to je ako keď sa prihlásite do klubu. Vy musíte predsa súhlasiť s tou prácou v tom výbore. Keď ja sa rozhodnem ísť do osobitného kontrolného výboru pre spravodajské služby, snáď som si vedomý, že ide tam o veľmi vážne veci, dotýkajú sa bezpečnostných záležitostí a keby bolo na mne, ja proste by som tam dal, lebo je to voľba pána poslanca. Ak si nepraje bezpečnostnú previerku, nech sa páči ísť do výboru pre poľnohospodárstvo. A keď nemá s tým problém, nech sa páči, ste vítaní práve v osobitnom kontrolnom výbore pre spravodajskú činnosť. Nevyžadovať to predsa od odborníkov, ktorí 30 rokov odpracovali pre nejakú bezpečnostnú zložku a celý život žili pod previerkom. Viete, o tom ide. To je niečo ako keď odvádzate pozornosť úplne niekde inde. A k tomu zákonu chcem povedať, že pri prvom čítaní, keď som si prečítal návrh zákona, som si akorát hovoril, že spravodajská komunita vybrala niektoré formulácie z interných predpisov, zviditeľnila ich a ako lakmusový papierik, skôr než bude debata v parlamente, sa odskúša, na čo bude reagovať. Kde bude tá hranica, kam až môžeme ísť? Spätná reakcia vlastne je, že to, čo sa vykomunikovalo, že bolo sporné alebo proste problematické, zrazu sa to stiahlo. Alebo sa stiahne z návrhu. Návrhu zákona. Ale otázka je, či táto skutočnosť, ktorá teraz tam bola napísaná, či sa nestratí v tej malej poznámke, že všetko ďalej spresní interný predpis. Ja vám garantujem, že nikto z vás sa do toho nepozrie. Lebo sa nebude mať oprávnenie sa pozrieť do vnútorných predpisov. Ani poslanecký preukaz vám tomu nepomôže. No, práve ide o to, aby ten poslanecký preukaz tomu pomohol, aby napríklad, a teda to, čo sme sa snažili do toho zákona dostať, aby pri členovia výboru mali prístup ku každému internému predpisu spravodajskej služby, čo je podľa mňa taký akože férový spôsob, že nechce, ani ten výbor nemôže kontrolovať dennodennú operatívu, ale môže kontrolovať spôsob detailnejší, akým sa tá operatíva vykonáva. A opäť budem nesúhlasiť. S jednou vecou, ktorú ste už druhýkrát alebo tretíkrát povedali, to je to, že ja som inak dlho s tým súhlasil, že ľudia sú blbí, lebo dávajú na ten Facebook tie fotky s mačiatkami a z dovoleniek z Chorvátska, neviem, z kadiaľ. Ale potom v jednom momente som si uvedomil, že v zásade, aby človek unikol nejakému vytváraniu digitálnej stopy,
rôznych databázach, systémoch, tak ja neviem, mohol by utiecť do lesa a nevyjsť neho nikdy už a možno potom by žiadnu nemal. Ja inak Pikoška cestou sem som čítam takú inú knihu jednu. Tam spomínal, že NSA má špeciálny algoritmus, ktorý sleduje telefónne čísla alebo ľudí alebo lokácie, ktorí si pravidelne vypínajú telefón. Akože oni si špeciálne sledujú ľudí, ktorí ako keby robia ten tradecraft, hej, spravodajský, a ktorí robia akože opatrenie na to, aby neboli sledovaní. To som chcel, aby ste nevbehli do lesa s mobilom, lebo je to zbytočne, no, nebežte tak ďalej. Nie, ale keby som pravidelne vbehával do lesa a vypínal si svoj telefón a potom som si ho len akože raz na čas zapínal na rôznych akože miestach, tak by si to vedel, že nie je to podstatné. Podstatné je podľa mňa to, že digitálny svet, a teraz bude možno radikálny, možno Facebook, alebo sociálne siete, alebo vaša kreditková firma, sa podľa mňa dostávajú do pozície toho, čo v angličtine sa nazýva utilita, to znamená nejaká všeobecná sieť, akože elektrika, voda a tak ďalej. To je užitková vec. Ďakujem pekne. Užitková vec, ktorej neviete uniknúť a tým pádom by mala byť, a ktorej sa musíte účastniť na to, aby ste fungovali v tej spoločnosti, tým pádom by mala byť v nejakom inom regulačnom režime ako niečo, čo si slobodne vyberáte. Vedete, len to, že máte mobilný telefón, tak vy poskytujete, a opäť to je niečo, čo kolega Valček si nakoniec vybil z Orange'u, naozaj ma dali výpis jeho metadát z toho, ako sa vám prihlasuje na rôzne tie veže telefónne, lebo veľmi presne mal pol roka napísané, kde sa pohyboval. A to nebolo preto, že on sa čekoval na Facebooku, na Foursquare každý deň a kompulzívne sa ukazoval s frajerkou. To bolo preto, že jednoducho má mobilný telefón a nosil si ho so sebou a nie je si veľmi ťažko predstaviť to, že ako spoločnosti by ste fungovali bez mobilného telefónu, aj bez toho Facebooku, LinkedInu, kreditky, ktorá vám hovorí, ktorá je zviazaná s vašim menom a jednoznačne hovorí o tom, že čo si v lekárni kupujete, aké lieky, či antidepresíva, antikoncepciu alebo niečo iné, hej. A podľa mňa to podstatné je to, aby sme mali veľmi vážnu diskusiu, ktorá podľa mňa na Slovensko dojde. Spojené štáty je rozvinutejšie jednak kvôli tomu, že je oveľa liberálnejší režim ochrany osobných údajov a je tam viacej tých rôznych technológií, ktoré akože vnikajú do toho života. Podľa mňa tak za 5 rokov to bude tu a budete v situácii, že tam bol veľký škandál v Spojených štátoch, že jedna firma na lieky a na drogériu poslala 16-ročnému dievčaťu akože veci pre mamičky budúce a že otec sa tak sťažoval, že čo posielajú akože veci a oni vedeli skôr než ona samotná, že je tehotná. Lebo kvôli tomu, že aké si robila Google searches, hej, že sa bála, teda nevedela, chodila na stránky, bola akože pozerala si ako Planned Parenthood nejaké veci a tak ďalej a firma to vedela, dostala tým dátam a už začali bombardovať. A teda, aby som to už skrátil, v podstate je to, že tu musí byť ale veľmi vážna diskusia o tom, ako sa budú regulovať osobné údaje, ako sa napríklad budú robiť bariéry medzi tými rôznymi veľkými databázami, aby sa nedali previazať. Lebo podstatné, možno viete, že už to, že čo si presne medzi sebou hovoríte, tak jednak, že tým šifrovaním to je mimoriadne technicky sofistikovaná a demokratizovaná technológia, náročná na rozbitie, to možno nikoho ani nebude zaujímať, ale tam tie metadáta, to, že ako sa pohybujete, kde ste, to je veľmi podstatné. A podstatné je to, aby na to existovala regulácia. Myslím si, že my chodom na Slovensku tá diskusia neprebehne, lebo tu za nás urobí Brusel. A dúfam, že urobí veľmi radikálnym spôsobom. Reakcia, pán Klemen, a potom to otvoríme ešte na posledné kolo otázok, tam je vzadu, takže nech sa páči, stručne. No, nechám ešte pána, nech sa nedopije tú vodu. Chcel som povedať, že nechcem hovoriť o metadátach a nejakých cloudových proste záležitostiach, ale zase zostať na zemi. Vo veľa prípadoch aplikáciu, ktorú máte v mobile, ona si od vás vyžiada, a vy to dobrovoľne potvrdíte, neprečítate si to, na čo všetko je to naviazané a čo všetko to od vás bude brať a posúvať ďalej. Ešte raz, privátny informačný sektor občana, najväčšia hrozba, nie spravodajská komunita. A preto, keď hovoríme o ochrane metadát, začneme od seba. Ja to vidím ako jednu takú veľkú medzeru v edukácii v školskom systéme. My nemáme podchytené u malého občana, aby už na základnej škole sa stretol s problematikou, aby on vedel chrániť seba, aby mal problematiku, čo súvisí s bezpečnosťou jeho rodiny, s bezpečnosťou jeho spolužiakov, že keď mu Ježiško donesie mobil pod stromček, on chodí do 4. ročníka,
Na 99% Ježiško nevykoná poučenie o používaní, o hrozbách. A žiaľ, to nerobia ani rodičia. Potom sa veľmi divíme, keď žiačka v 6. ročníku veselo funguje na Facebooku. Opäť bez toho, aby bola informovaná, aby sa jej vysvetlilo, v čom môžu byť problémy, akí škaredí ľudia sa tam vedia pohybovať. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže vidím tu proste jeden veľký priestor pre štát. Bezpečnostná edukácia, a to teraz nie kvôli sebe, ale naozaj to tak cítim, bezpečnostná edukácia už malého občana na tej základnej škole, áno? Naučiť ho bezpečne sa správať v priestore, v digitálnom, reálnom svete. A toto je cesta, ako naučíme novú generáciu komunikovať aj o veciach, o ktorých teraz hovoríme, ako o tajných službách, tajnej agende. Ja som sa bál, že nás tak predstavíte ako Bondar Kelemen, Miroslav Kelemen. Ale našťastie sa to nestalo. Dobre, vyšlo to. Dobre, aby sme to odľahčili, čiže základná škola bezpečnostného manažmentu, ten ďalší projekt, hej. A nech sa páči, mladý muž vzadu. Otázka, ktorá otvára vôbec problém definície súkromia. Nech sa páči ešte dovetok. Môžem ešte reagovať? Jasné. Stručne. Pani, ja to preruším, lebo debatu vedieme tu, takže vďaka za tú reakciu a budem vďačný, keď budete reagovať na tie informácie. Neviem o tom, že by nejaká vláda dala nejaké peniaze na takýto typ operácií, a neviem, či o tom niekto z vás vie. Ale ešte sme tu mali otázku alebo stručný komentár vpredu, takže mladý muž, nech sa páči. Nedávno v časopise Obrana boli články o hybridnej vojne, o
prakticky manipulovaní s verejnou mienkou a tak podobne. Či vykonáva spravodajská služba nejaké opatrenia v rámci územia Slovenskej republiky proti týmto krokom a ak áno, tak aké? Dobre, dve otázky minimálne. Vzadu máme ešte vôbec nárok na súkromie po tom všetkom, ak to tak pretlmočím, otázka zo zadu. A ak áno, za akých podmienok, otázka tu spredu, čo robia spravodajské služby s hybridnou vojnou, neviem, do akej miery môžeme odpovedať, ale aby sme to ukončili ako kolo, lebo naozaj potrebujeme aj skončiť, takže ešte dám poslednú šancu mladému mužovi tuto zľava. Zodpovieme aj tú otázku o EÚ. Ďakujem. Lebo ja som v tomto možno viac Američan ako Slovák a uznávam nie, že funkciu, ale povinnosť štátu chrániť občanov. A preto sa pýtam, lebo bola kauza, že zrazu sme zistili, že Američania odpočúvajú rovno aj nemeckú kancelárku alebo čítajú e-maily francúzskej ambasády a tak sa chcem spýtať, či je v záujme štátu šperovať dokonca aj spojencov, dokonca najbližších, a mali by byť aj politici, najvyšší predstaviteľe štátu objektom záujmu tajných služieb. Takže ďaká, tam bola aj tá podotázka od ohľadom spolupráce tajných služieb v Európskej únii, ale toto súvisí s úlohami tajných služieb, ako ich vymedziť. A kto sa toho chopí prvý, páni? Martin, začneš ty a skončíme potom pána Klemena. Jasné, a nemecká kancelárka je ešte taký relatívne jednoduchý prípad, napríklad NSA, ale aj NSA napríklad využívala svoje informácie a podsúvala ich pri obchodných rokovaniach v svetovej obchodnej organizácii. Nový Zeland, ktorý úzko spolupracuje v rámci tej peťky, Austrália, Kanada, Veľká Británia, s americkou spravodajskou službou, využili tieto technické zručnosti na to, aby ovplyvnili voľbu šéfa svetovej obchodnej organizácie, čo sú už veci, čo naozaj je dosť ďaleko od nejakej core misie spravodajskej služby. A myslím si, že to, prečo sa to deje, je to, že Spojené štáty majú obrovskú technologickú výhodu oproti zbytku sveta v tých schopnostiach, ktoré majú na svojom území. A jednak tým, že historicky, ako sa vyvíjal internet, tak majú disproporčnú výhodu v tom, že veľká časť internetovej komunikácie ide skrz územie Spojených štátov, tým pádom akože majú na neho pripojenie iné ako hoci kto inde vo svete. To, čo si myslím, že z pohľadu teraz spojené zo Slovenskej republiky, je podstatná, otvára sa o tom diskusia, to je to, že tak ako sa regulujú pravidlá vojny v prípade tankov, nukleárnych zbraní, hoci čoho ďalšieho, tak zrejme by mala byť prebehnúť diskusia o tom, ako by bol regulovaný kyberpriestor. NSA mimochodom tým, že pod akú kritiku sa dostal, tak myslím pred dvoma týždňami uznal ten generál, ktorý má teraz na starosti, že oni priznávajú, že pravidlá vojny a všetko humanitárneho práva platia aj pre nich. Tak. A čo sa týka tej medzinárodnej spolupráce a harmonizácie EÚ, veľmi dobrá otázka a je to veľmi podstatná otázka, lebo ak existuje niečo, čo by som sa v prípade Slovenskej spravodajskej služby mimoriadne obával, že je nejak akože uletená, tak je to, že spravodajské služby v súčasnosti, také ako je Slovenska, bo tie menšie, plne žijú z toho, že si vymieňujú navzájom spravodajské informácie, deje sa to, myslím, že viacej súvislosti s NATO, nie že Európskou úniou, a deje sa to na základe dohôd, takých medzištátnych tajných dohôd, ku ktorým akože nemáme prístup, máme k tomu údajne prístup členovia výboru, kde napríklad možno umožňujeme cudzej moci, neviem aký prístup do databáz za to, že zase my máme prístup do nejakej inej databázy. A to je proste podstatná otázka, aby sme si vyjasnili to, že kto ako môže pristupovať cudzia moc k údajom občanov Slovenskej republiky, respektíve ako my rešpektujeme práva iných ľudí napríklad na našom území. Takže áno, je to veľmi, veľmi dôležitá diskusia, mimochodom téma, pri ktorej budú príslušníci spravodajskej služby slovenskej najcitlivejší, lebo vedia, že v podstate to je taký modus operandi pri tom rozpočte, ktorý majú, že veľmi, veľmi, veľmi musia mať dobrú spoluprácu s inými službami. Určite, ja len taký dovetok k tomu, lebo mali sme o tom debatu v Bratislave po útokoch na Charlie Hebdo v Paríži a v podstate je to taká minca, ktorá má dve strany. Na jednej strane tajné služby sú si blízke, spolupracujú, komunikujú spolu, na druhej strane na seba strašným spôsobom žiaria.
a strážia si isté typy informácií alebo isté typy zdrojov, čiže je to taká vojna a zároveň aj spolupráca v jednom v úvodzovkách a myslím si, že to bude pokračovať ďalej. Ja len ešte jednu vetu dovetok k tomuto. Zatiaľ neexistuje na unijnej úrovni žiadna regulácia, čo sa týka či už nakladania s tými informáciami alebo bezpečnosti informácií, ale existujú veľmi silné národné debaty, či už v Nemecku alebo vo Francúzsku, ktoré si myslím, že môžu byť aj v istom zmysle inšpiráciou pre tú Slovensku. Takže to len taká poznámka zo strany moderátora a nech sa páči záverečné slovo pán Kelemen. Čo sa týka spravodajskej spolupráce, osobne si myslím, že na medzinárodnej úrovni, na úrovni všetky záväzky, ktoré štát uzavrel, plnia sa na veľké profesionálne úrovni. Otázka je, do akej miery jedna aj druhá strana, do akej hĺbky chce zájsť v zbere, zhromažďovaní, triedení a archivácii takýchto údajov. Jeden môj priateľ hovoril na túto tému, keby som chcel stručne charakterizovať, ako to je so spoluprácou medzi spravodajskými službami, tak mi na to povedal, že je to taký profesionálny vzťah ako so svokrou. Predstavil som si všetky dimenzie a myslím, že to je aj tá správna odpoveď. Takže aby som dlho nerozprával, takže je to, myslím si, celkom rozumné prirovnanie, ale osobne si myslím, že aj napriek tomu, že my sme bezpečnostní spojenci, nikto neberie suverenitu toho príslušného štátu, aby sa k jednotlivým otázkam bezpečnosti štátu a bezpečia svojich občanov postavil aj ako suverénny subjekt, áno? Takže toto je prvá vec. To neznamená, že proste keď my sme v aliancii, tak proste tam nesmie zaznieť iný hlas, nesmie nikto použiť iný postup, nesmie proste nikto použiť inú technológiu alebo niečo podobné. Aj tam je tá rôznorodosť. Jeden pán nedávno povedal, že proste sú tam trenice, nie je to také jednotné a tak ďalej. Ja si myslím, ako v každej dobrej rodine sú určité možno takéto trecie plochy, ale to neznamená a priori, že tá rodina musí byť zlá. Je to o kvalite tej diskusie. Táto spravodajská komunita má kvalitnú diskusiu, si myslím. Je úlohou štátu a občanov dostupnými prostriedkami dozerať na činnosť týchto spravodajských služieb. A pýtať sa, logicky sa pýtať, do akej miery sú finančné prostriedky tohto štátu ako verejné financie využité. Treba povedať pravdu, že nikto ani z osobitného výboru proste si nebude čítať v nejakej účtovnej knihe do takej miery, ako si ona si predstavuje. Je možné, a osobne si myslím, že máme šancu na kontrolu nákupov, prenájmov, predaja majetku, čiže pohybu v tomto slova zmysle, ale nie nejaké osobitné finančné prostriedky. To je veľmi zložitá agenda a už nehľadám na to, že opäť sa vraciam k tomu, že nie sú ochotní absolvovať bezpečnostnú previerku, páni poslanci, ktorí sa tomu chcú venovať, len tí profesionáli sa tomu majú. A druhá otázka je ten zber informácií. Ja som si robil takú úvodnú poznámku v rámci jedného denníka. Otázka verifikácie získaných informácií. Vytvorí sa databáza a do databázy, poviem vo všeobecnosti, bezpečnostných služieb sa občan relatívne môže veľmi rýchlo dostať do niektorej databázy. Otázka je, keď sa časom preukáže, že ten údaj je nepravdivý, neškodlivý, nie rizikový, že do akej miery sa s tým ďalej pracuje, či sa vymaže, alebo zostáva to tam, alebo vám v budúcnosti môže strpčovať život, lebo niekto si vás bude preverovať a zistuje v bezpečnostných databázach niečo o vás a toto tam zostalo nejakým spôsobom. Takže osobne si myslím, že tu je ešte dostatok priestoru na diskusiu, kým bude tá finálna podoba. A ja osobne sa domnievam, že proste tá spravodajská komunita potrebuje profesionálne, stabilné prostredie, potrebuje jasnú právnu normu a občan musí mať šancu primeranej kontroly. Otázka je, kde je tá hranica tej primeranosti. Ďakujem veľmi pekne za tie záverečné slova. Vy ste mali taký ten leitmotív, je to o
kvalite diskusie a ja dúfam, že aj to naše dnešné stretnutie aspoň svojou maličkosťou prispelo ku kvalite tej diskusie alebo k tej diskusii samotnej. Budem pokračovať ďalej, máme tu viacero nezodpovedaných otázok, ale verím, že viacero sme, ak nezodpovedali, tak aspoň čiastočne sa snažili vykopnúť na tú verejnú debatu. Náš čas tu sa pomaly naplňa, takže budem musieť končiť. Ja sa chcem poďakovať na záver zástupeň Európskej komisie kolegyňam, kolegom z ADOC, z SFPA za to, že sme tu mohli byť. Chcem takisto oznámiť našou dobrou tradíciou, že každý takýto večer končíme vyhlásením aj víťazov, ktorých odmením vecnými cenami, ktorí sa zapojili do debaty, takže dnes sú to Marek Engel, Lukáš H. a mladý muž s tou poslednou otázkou o spolupráci v rámci EÚ, takže poprosím vás, pokiaľ ste tu, zotrvajte. To je Marek Engel, tak výborne, tak potom čisto náhodným výberom pána Ivana ja vyberám teraz, lebo toto mi došlo SMS-ko ako tú tretiu osobu, pretože takisto sa spýtal otázku, ktorú sme sa spýtali, takže títo traja dostanete vecné ceny a prosím zotrvajte. A ostatní, chcem vás pozvať na ďalšiu Café Európa, ktorá bude v Košiciach. Dúfam, že už budúci mesiac dám vám vedieť včas aj tému, aj dátum a miesto bude tu v Tabačke. Pokiaľ budete v Bratislave 1. maja, tak na Majalese máme debatu o tom, akú EÚ chceme. 1. maja o 16.20 na nábreží pri Dunaji. A hlavne teda úplne na záver, nielen, že sa chcem poďakovať vám za to, že ste prišli, ale chcem, aby ste mi pomohli poďakovať sa našim skvelým hosťom dnes, ktorými boli Miroslav Kelemen a Martin Dubeci, takže vďaka a niekedy opäť.